solnička, čierne korenie, paprika. Tiež ťa zaujíma, či bežný smrteľník tuší, na čo je táto doska. My sme sa na to zaujímali a tak sme sa prišli spýtať do ulic Zvolená, Banskej Bystrice, či ľudia tušia. Poďme sa na to pozrieť. No ja by som sa... To Poďme dať? Nie, podľa mňa sa tu niečo dáva a podľa toho to Nejaký meriaci. Choď do krbu a máš aspoň momente. Či viete, čo je toto? Je to z jasenia. A tu je nejaká gorila a svaly. Malo by to byť stoja na pušku. To je presne taký otvor ako na pažbu. Fúha, ešte som nič takéto nevidela podobné. Niečo na meranie niečoho alebo na odloženie niečoho. Já mám známýho, dokonce v rodině mám horolezce a on něco podobného si robil ze dřeva a vím, že akorát je tady trošku matou ty míry. Ještě by to mohla být forma. Robíte prieskum? Mhm. Akurát som teraz na tom vysel, cvičil. Na čo cvičíš prsty? Na čo cvičím prsty? Aby som mal silné prsty. Na čo chceš mať silné prsty? Aby som sa netrápil na skalách, keď leziem. OK. Teším sa, že si to dopozeral až sem. Ak si ti video páčilo, určite daj like, nejaký ten follow. Čau.